pekný večer. Prvý pracovný deň tohto roka priniesol aj tieto témy z Košíc. Vítanie nového roka skončilo vážnymi zraneniami. Výnimkou neboli popáleniny i amputácie. Netradičný ručne vyrobený Betlehem z drievok majú pod balkónmi na Pecvalovej ulici. Prvou Košičankou v roku 2018 je Rita Juhásová a na svet prišla 1. januára pred 11:30. Napriek varovaniam záchranárov sa oslavy príchodu nového roka skončili viacerými zraneniami. Väčšinou išlo o poranenia na námestiach, no výnimkou neboli ani bytové priestory, napríklad kuchyňa. A v nej sa varila pochúťka, ktorá sa však už ku konzumentom nedostala. Spôsobila totiž vážne zranenie. 66-ročný Jozef z Čierneho potoka sa deň pred Silvestrom rozhodol variť v 30-litrovom hrnci obľúbenú pochúťku. Dnes ale leží na klinike popálenín a rekonštrukčnej chirurgie v nemocnici Šaci vo vážnom stave. Na kameru hovoril s podmienkou, že nebudeme snímať jeho tvár. Robil som koncoročnú zabíjačku, všetci sa rozišli. Tak som si povedal, že ešte zo Barkovici robím špeciálnu kapustnicu. Okolo 2:30 ráno bol už sám v kuchyni. Stačila malá nepozornosť a nešťastie bolo na svete. No a jak to bublalo v 30-litrovom hrnci na šporáku, plynovom, tak vedel som, že tam je naprkané to masné, no ale keby som bol vedel, že sa na to budem korčovať, tak to utrem skôr. No a na to som sa pošmykol a nevedel som sa zachytiť, tak v poslednej chvíli som rukou pravou na ucho hrnca, no a to sa ako na mňa vyvrátilo. Pacient prišiel do nemocnice až 15 hodín po úraze s popáleninami 2. a 3. stupňa. Jozef má popálenú časť tváre, krk, hrudník, chrbát i oblasť stehna. Liečba by mala trvať približne 3 týždne. To zatiaľ previezujeme, musíme zvládnuť ten akutný šokový stav. Zatiaľ ten stav je stabilizovaný. Určite dojde aj k takým operačným zákrokom. Len niekoľko minút po Silvestri sa už začali plniť ambulancie pacientmi, ktorí príchod nového roka oslavovali pyrotechnikou. Tak silvestrovská noc prebiehala klasicky doma. Prišla polnoc zhruba, 5 minút pred polnocou. Počuli sme, už vystreli nejaké vonku a celý deň bolo rušno. Následne odišiel k susedom, kde chcel odpáliť svetlice a petardy. Som jak škrtol so zapáľovačom, hneď to buchlo, som nemal šancu, ani to bolo zlomok sekundy. Marek, ktorý prišiel o 3 články na 3 prstoch, pracuje ako zámočník. Ako živiteľ rodiny nevie, čo bude ďalej. Ľudia môžu prísť a dostanú sa až tak, že do akej situácie, že z nich budú kaliky, alebo jak ja napríklad, že... Patrik Struk a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Prvého januára oslávila Slovenská republika 25. výročie svojho vzniku. Od tejto chvíle sme začali písať svoje vlastné dejiny. V roku 2002 sa Slovensko stalo majstrom sveta v ľadovom hokeji, čím sme sa opäť vrátili na mapu hokeja. O 2 roky neskôr sme vstúpili do NATO i Európskej únie. V rovnakom roku v novembri zasiahla Tatry silná výkrica, ktorá vyvrátila tisícky stromov a spôsobila nevyčísliteľné škody. V roku 2009 sme začali platiť eurom, kým bratia Česi si ponechali svoju pôvodnú menu české koruny. V roku 2011 sme sa opäť pripomenuli v hokejovom svete, keď sme hostili majstrovstvá sveta. No a v roku 2017 bolo celé Slovensko neuveriteľne pyšné na Petra Sagana. Prepísal dejiny, keď sa po tretíkrát stal majstrom sveta v cyklistike. Samozrejme, udalostí, ktoré hýbali Slovenskom, je veľa. Nás zaujímalo, na aké si spomínajú Košičania. Čo sa ti vybaví, keď sa povie vznik Slovenskej republiky? Čo sa mi vybaví? No, takže celá Slovenská republika vznikla akože, neviem, nejaký vzruch v politike a asi toľko. S kým sme sa rozdelili? S Českom. No, a s socializmom sa nikol, že? Tak na tej politickej úrovni si myslím, že sme mohli byť niekde inde. Je tu veľa kaos, nevyriešených vecí, veci, ktoré trápia ľudí, takže asi zvýšiť tú úroveň toho, ako fungujeme. Viete len, že sme sa rozlúčili so Čechmi, to mi nejde do poriadku, viete.
to ľutujem všetko, no ale aj stalo sa to. No tak, dobre, teraz je to všetko v poriadku, sme veľkí priatelia s ním. Dobre, veci, že ideme za svoje, na svojom, len sme zodpovední sami za seba, no a zlé veci ekonomicky na to doplácame. Čiže možno, že je tam preváha, že sme v Unii a to euro má viac plusov ako minusov, asi toľko. Pri príležitosti 25. výročia vzniku Slovenskej republiky ocenil prezident Andrej Kiska 25 osobností spoločenského a kultúrneho života. Jedným z nich je aj košický právnik, vysokoškolský pedagóg a intelektuál Alexander Brostol. Dostal rad Ľudovíta Štúra prvej triedy za mimoriadne zásluhy o rozvoj demokracie, o ochranu ľudských práv a slobôd a o rozvoj práva. Brostol sa narodil v Košiciach, kde absolvoval aj vysokoškolské štúdium práva. Bol dekanom právnickej fakulty UPJŠ, kde prednáša aj v súčasnosti. Slovensko zastupoval vo viacerých medzinárodných organizáciách a krátko pôsobil aj ako diplomat. V roku 2000 ho prezident vymenoval za sudcu Ústavného súdu. Pokračujeme krátkými správami. Ešte koncom minulého roka sa opäť začala diskusia o rozšírení Slaneckej cesty. V súčasnosti prebieha výkup pozemkov, pričom starostovia Krásnej a Sídliska nad jazerom plánovali stretnutie s niektorými podnikateľmi, aby tento proces urýchlili. Vzhľadom na to, že vlastne boli vianočné sviatky a príchod nového roka, takže k tým stretnutiam z takej časovej tiesni nedošlo, ale tie sú naplánované hneď na 2. januárový týždeň. V súčasnosti je už známa spoločnosť, ktorá zhotoví projektovú dokumentáciu. Za 486 tisíc by to mala urobiť spoločnosť Demberg Engineering Slovakia. Po podpise zmluvy firma musí zabezpečiť vstupné podklady vrátane inžinierskej činnosti, najmä geotetické zamerania či inžiniersko-geologické a hydrologické prieskumy. Silvestrovské oslavy a s tým spojené odpaľovanie pyrotechniky sú skúškou nervov aj pre psíčkarov. Oproti minulým rokom počet psov, ktorí sa počas Silvestra stratili, klesol približne o 30%. Tí šťastnejší sa dostali do dočasnej opatery. Podľa Romany Šerpelovej z Únie vzájomnej pomoci ľudí a psov pri Haniste nájdené psi nemohli umiestniť v ich zariadení, keďže sa v útulku vyskytuje paravíróza, teda vysoko nákazlivé vírusové ochorenie, ktoré postihuje predovšetkým mladých psov. Dnes prebehla ich vakcinácia, tak Šerpelová predpokladá, že situácia by sa mohla do týždňa zlepšiť. Momentálne sa v útulku nachádza do 200 psov, čo je jeho maximálna kapacita. Po novom roku už niektorí z nás premýšľajú, ako sa zbavia vianočného stromčeka. V minulosti ste ho mohli odviezť napríklad do zoo, kde poslúžil ako potrava pre zvieratá. Tento rok od vás stromček ale nevezmu. Dôvodom je, že na nich často ostávajú zvyšky po dekoráciách či kovové háčiky, reťaze, ktoré by zvieratám ublížili. Zoo prijíma len stromčeky od obchodníkov, ktoré nepredali. Spoločnosť Kosy začne ich zberom po vianočnom sviatku pravoslávnych kresťanov, ktorý je 6. januára. Odzdobené stromčeky môžete vykladať ku kontajneroviskám alebo na miesta, ktoré určia jednotlivé mestské časti. Prípadne ich môžete voziť do zberných dvorov. Aj keď sa Vianoce už skončili, sviatočná nálada ešte neodišla. Napríklad aj vďaka milým dekoráciám, ktoré sú stále súčasťou nášho mesta. Do redakcie nám prišiel typ od diváčky, ktorá po ceste na návštevu natrafila na špeciálny Betlehem. Je celý z dreva a umiestnený na netradičnom mieste, priamo pod balkónom bytového domu. Tak takýto krásny drevený Betlehem, umiestnený takto pod balkónom, spestruje bývanie obyvateľom bytovky na ulici Petsvalova 29 na sídlisku Terasa. Jeho autorom je dôchodca a obyvateľ tejto bytovky pán Moščovič. Jeho sme žiaľ doma nezastihli, ale ako o ňom tvrdia susedia, je to veľmi milý pán, ktorý takto bývanie spestruje po celý rok. Autora Betlehemu sme doma nezastihli, no dvere nám otvorila milá slečna, ktorá svojho suseda za jeho prácu obdivuje. Pripadá mi to, že je to veľmi pekné a cením si ho, keďže venoval tomu čas a to urobil, takže tak. A to tu máte každé Vianoce, alebo? To je to celý rok. Postavám v Betleheme nechýba nápaditosť a humor. Nestáva sa predsa často, že biblické postavy držia v rukách napríklad gitaru. Aj tento výtvor na sídlisku Terasa je preto dôkazom toho, že byť na dôchodku neznamená nudiť sa. Abstraktné drevené postavy tešia nielen obyvateľov Petsvalovej ulice, ale aj všetkých okoloidúcich. No a tak nám nezostáva nič iné, len dúfať, že elán a chuť tvoriť zostane pánovi Moščovičovi ešte dlho. Barbora Slivková, Televízia Košice dnes.
1. januára väčšina z nás oslavovala príchod nového roka. Niektorí mali na oslavu aj iný dôvod, narodenie dieťaťa. Na prvú Košičanku sme tento rok čakali skoro do poludnia. Nakoniec sa ňou stala malá Rita. Rita sa narodila v nemocnici v Šaci 1. januára 20 minút po 11. So svojím príchodom na svet sa vôbec neponáhľala. Koncom decembra sa mala narodiť a prišla trošku neskôr. Mladá rodinka má doma už 2,5-ročného chlapčeka. Mamička Andrea mala ale už od detstva vysnívané aj dievčatko. To som sa inšpirovala, už od detstva som chcela, že keď raz budem mať dievčatko, tak sa bude volať Rita. Keďže sa Rita narodila oneskorene, museli jej lekári pomôcť na svet cisárskym rezom. Všetko ale dobre dopadlo. Dieťa vážilo 2980 gramov a bolo dlhé 49 cm. Mamička i novorodenec sa majú veľmi dobré, sú zdraví, spokojní. Prvého Košičana tradične prišli navštíviť aj zástupcovia mesta. Námestníci primátora Martin Petruško a Renáta Lenártová priniesli Dačekovi kôž a finančný dar 300 eur. Prajem malej Rite, ktorá je prvá Košičanka roku 2018, a všetkým Košičanom pevné zdravie, úsmev na tvári, aby boli k sebe ľudia, všetci Košičania dobrí a aby boli obklopení vzácnymi ľuďmi. Patrik Struga, Cecília Smoradová, Televízia Košice Dnes. K prianiu sa pripájame aj my a Rite prajeme všetko dobré a rodičom veľa radosti z krásneho prírastku do rodiny. Pokračujeme športovými správami. Šport začíname horúcou informáciou z hokeja. Vedenie Košického klubu pristúpilo v úvode roka k zmenám. Pri A týme HC skončila trénerská dvojica Milan Jančuška a Jerkuš Bača. Na lavičke oceliarov sa už v zajtrajšom domácom stretnutí Tipsport ligy s Trenčínom objaví duo Marcel Šimurda, Peter Bartoš. Vedenie klubu dočasne poverilo vedením týmu spomínanú dvojicu, ktorú plánuje doplniť s ďalším trénerom. Šimurda už pri seniorskom mužstve pôsobil ako asistent trénera Čadu. Bartoš len pred pár mesiacmi ukončil hráčsku profesionálnu kariéru. Teraz sa ako začínajúci tréner presunie od košických tretiačikov k mužom. Ďalšia správa sa týka basketbalu. V prvej polovici januára čakajú basketbalistky Good Angels Košice kľúčové boje v európskych súťažiach. Už vo štvrtok o 20. sa predstavia v prvom zápase druhého kola vyraďovacej fázy európskeho pohára FIBA na palubovke francúzskeho družstva Basket Landes. Cez víkend bude Angels Arena hostiteľom záverečných zápasov východor európskej ligy. Štvrtkový súper Košičaniek suverénne postúpil do druhého kola vyraďovacej fázy európskeho pohára FIBA cez švajčiarsky Fribourg. Vo Francúzsku tak žltomodré nečaká nič jednoduché. Kľúčové bude to, aby sme dobre vstúpili do toho zápasu, aby sme im nenechali nejako si robiť náskok a aby sme bojovali do konca a išli na víťazstvo. V krátkom časovom úseku čaká basketbalistky Košic ďalšia pohárová skúška. V záverečných zápasoch východu Európskej ligy si žltomodré zmerajú sily s libanonským celkom Al Riady a bieloruským družstvom Horizont. Ten libanonský tým je veľmi silný, pretože ešte nemajú prehru a majú tam, myslím, že nejakých 6 Američaniek, čiže toto bude určite ten kľúčový zápas tej východu Európskej ligy a musíme ho my zvládnuť, aj keď to bude ťažké po tom zápase vo Francúzsku a tej ceste. Ale ja verím tomu, že to zvládneme a už ten zápas v nedeľu s Minskom zvládneme v pohode. Žltomodré tak odohrajú 3 náročné európske zápasy v priebehu 4 dní. Ich dôležitosť si uvedomujú aj samotné hráčky. Ich zvládnuť a všetky 3 by bolo najkrajšie s víťazstvom a hlavne, aby sa ani nikto nezranil, to bude asi kľúčové. Oba zápasy východu Európskej ligy sa v Angels Arene začínajú zhodne v sobotu a nedeľu o 16. hodine. Matúš Kozáček a Dušan Bodnár, Televízia Košice Dnes. Keď je 2. jasno, bude dlhá zima. Keď ale nesneží, nie je ďaleko jaro. Podľa tejto pranostiky nás teda túto zimu tuhé mrazy už pravdepodobne nečakajú. Po snehu, ktorý napadol ešte pred Vianocami, nie je stopy už ani pri Haniske. Teploty sa aj tu pohybovali okolo 5 stupňov. Zajtra bude v Košiciach očosi chladnejšie ako dnes. Hrátajte aj s prehánkami, ktoré pri nižších teplotách môžu byť aj snehové. V noci bude mrznúť, takže na cestách si dávajte pozor.
Vo štvrtok bude polojasno a v piatok bude opäť viac oblakov. Teplota sa v najbližších troch dňoch bude pohybovať od minus 1 do plus 3 stupňov. Pršať bude zajtra aj v iných európskych mestách, napríklad vo Varšave, v Budapešti, vo Viedni, v Berlíne i v Londýne. Až 14 stupňov bude v Paríži. Aj napriek otepleniu na Jahodnej sú ešte stále dobré podmienky na lyžovanie. Aktuálne sú tu 3 otvorené vlaky a približne 30 cm snehu. To bola posledná informácia dnešných aktualít. Nové správy z mesta vám prinesieme aj zajtra v tradičnom čase 15 minút pred 7. Majte ešte pekný večer.